Tak čaute decka a pani profesorka Očková. V dnešnom dieli relácie Adam a jeho fyzikálne vzdelaní kamaráti si ukážeme, čo všetko sa dá urobiť s plnou miskou zemiakov. Môžeme s nimi hrať napríklad futbal. Alebo si s nich môžeme urobiť vytúžených kamarátov, ktorých sme vždycky chceli. Ahoj. Alebo si ich môžeme upražiť na pavlíci. Alebo ich môžeme zjesť aj surové. Ale ja by som s týmito fyzikálne vzdelanými zemiakmi spravil niečo fyzikálne. Ale na to som tu už ja. Deti, vedeli ste, že pomocou tejto misky zemiakov môžeme rozsvietiť diodu? Nie? Tak dneska si to ukážeme. Urobíme si pokus. Na tento pokus budeme potrebovať zemiaky, klinčeky, ktoré sú vyrobené zo zinku a medi, drôtiky a veľmi nám pomôže aj táto elektrická stavebnica s diodou. Môžeme začať. Teraz zhasneme svetlo, aby bolo vidno, že dioda svieti. A vidíme, že keď stlačame vypínač, tak dioda zhasína a zažína sa. Myslíte si, že to je zázrak? Nie. Ide iba o jednoduchú chemickú reakciu, pri ktorej reaguje meď, zinok a špeciálna tekutina, ktorá sa nachádza vo vnútri zemiaku, elektrón. Poznámka, ktorá je naozaj dôležitá, takže prosím vás, deti, zapíšte si ju do svojich zošitov, ktoré sú otvorené rovnako ako vaše pracovné zošity a rovnako ako vaša otvorená kniha, ktorá takto pekne leží na lavici. Počkám. Ďakujem. Pri tejto chemickej reakcii sa rozpúšťa povrch zinkového klinca a preto, ak budete mať klinčeky v zemiakoch dlhšie zapchnuté, tak bohužiaľ dioda už prestane tak veľmi silno svietiť, ako svietila na začiatku. A ešte deti, no viete, po tomto pokuse už, čo ste tam mali tie klinčeky, by som radšej tieto zemiačky nepapal. Takže deti, dúfam, že sa vám tento krátky fyzikálny film páčil. A dúfame, že vás to aj niečo naučilo. A ak vás dneska zrazí električka, aspoň zomriete fyzikálne vzdelaný.